ale tundráci predsa len teraz zobrali ten Aegis, oni kľudne môžu ísť na Kayvana znova. Si opavnúť aspoň tú fantazmu spolu s BKB, mysleli sa teraz aspoň vypnúť teraz Saxiča samotného, teda za 2 sekundy BKB, možno to ešte si iné nahodiť, ale nakoniec ne, nakoniec padne. Kayvana ešte sa snaží tradovať so Skitterom, ale myslím, že ten trade-off možno nebude pre ňo ideálny. Sneaking spojil aspoň teda tú backlinku, Kayvana prišiel ale po Sneakinga tiež a Skitter zrazu je pod tou väžou, úplne vychytaný ten slow je síce nekutný, ale nine padne tiež. Gojira, ten tentokrát vytvoril možno niečo veľké, Skitterovi sa ale podarilo aspoň uportiť a free, ten si s backupom nikde ale portiť nebude. A budú pripravení bískosti na možno úplne neskutočný comeback play. Free je teraz ten, ktorý tam absolútne dominuje všetko. Ten už dokonca má aj Reavera za chvíľku overwhelming blink, chcel by možno K1a, ten dostane Doomdoxik tu, free iba čaká s tou Reaper sajtou. A ďalší neskutočný pick-up Gojira a snaží akurát teda doportiť domov, čo sa mu takové teda podarilo veľce pekne, dokonca tam príde ešte aj tá Winterkurza, ale Skitter ten free mu ani nedal viac menej nič veľké. Tam si ešte Saxič príde po ten ďalší bonus, aj keď ten Glimmer ho možno do tej báze dostane. Myslím, že free nezastaví absolútne. Ingsvela tam pôjde, Beastcoasty sa neschovajú nikde. Tundráci akurát vyčkávajú, Doom tam už bude tiež, Stinger tam teraz nabieha prvý na pána. Ten má predsa len ten buyback ušetrený, už ale Aegis má s refresherom pan Skitter. BKB popnutý od free, vypnutý bude práve Stinger, on je Whisper. En, ale tentokrát bude musieť buybackovať instantne tiež. Kayvan už tam vedmene je medzi všetkými teraz chytený a Pískou si sa skúsili vytiahnuť, skúsili vychytať nejaký rush timer, ale to ich možno bude stať úplne celú túto hru. Tundráci našli ten návod, Pískou si budú mať ale ešte ďalšie dva buybacky. Dieback od Winter Wyvern je síce nepríjemný, ale tam je hlavne C-Smile kontrolovaný a Whisper ešte môže damageovať ďalej, ale Skitter využívať ďalší poriadny jeho refresher. Ešte bude mať ďalší refresher v zásobe, dokonca nejaký ten cheese, aby si možno doplnil nejakú tú manu. Už tam prichádza aj ten Shadow Step, ale Pískou si sa ešte zdávať nebudú. Saxič našiel síce teraz zadu, aspoň K1 Hector a 9 tam pôjde skúsiť aspoň nejaký ten disarm procul, ten tam nakoniec procul, K1 je kontrolovaný a padá na 125, Team Tundra eSports konečne po 50 minútach už vybojujú túto game number one. Stalo ich to všetky sily, ešte nejaká pauzičkenzi, ale tam už vedore pristali len GG call. Tundra pomaly, ale C-Smell bude ten prvý. Tentokrát ale zaistom sa mu podarí odísť preč. Skitter tam bude ten kajtovaný 4 sekundový stun na Gojirovi pomôže, ale tam práve ten Ingsvel. Mu to celé dispelne. Skitter už do toho Spirit Vessel vezbere, teraz stratil 90%. Gojira si po neokrát príde ten heal od Sneakinga, ale udrží. Lifesteal od Skittera procol tiež. Zase tundráci ale vyťahujú smoke. Jo, znova. Idú proste hľadať na enemy strane niečo veľké, tundra, teraz ale možno bude mať problém. A prišiel smoke aj z druhej strany, ale Gojira bude nájdený, Skitter už má to čerstvé BKB, pôjde si tentokrát, možno po nejaký bonus menom Whisper, to účko stihol vyhodiť, Stinger bude ešte chvíľočku žiť, Sneaking vyzerá, že by to chcel s tým healom nejak ešte urvať, Gojira ale pôjde ešte na druhé kolo spolu s tým Ingsvelom, vybral si tam Skittera, vybral si tam dvojicu, našiel tam možno obi dvoch, kládu mu hodí ešte do ksichtu, ale well, zase, popri tom všetkom, na vrchu zabitý K1 Hector, the easy doom, ktorý ani nebol na cooldowne, nebol potrebný a už tam prichádza artiléria, už tam prichádza punishment, Saxič síce punishnutý, Gojira bude mať blinku za dve, potrebuje odtiaľ ísť, ešte s Arkan blinkou, už tam našiel Venomancera, ten žiadne účka dávať nebude, K1 sa rozhodol teda do Skittera ísť aspoň poriadne potradovať, ale Venomancer už bude dole, takisto bez buybacku. Jo a už tam je hlavne ďalší doom, zase vychytaný ten Lifestore, ktorý tam aspoň chvíľku chcel mlátiť a C-Smile už píše rovno to GG, tam absolútne nebola nádej, už vezme repred asi tak 15 minút tam je, ale akoby aspoň nejaké tie nádeje tam kľúci získavali. Sa ho tam Amar lovno príde navštíviť, je tam jednotkový pit of Malice, je tam Tygit s Malefisom, tam príde ešte Arturov Silence, ale len sa nemá absolútne ako odtiaľ dostať. Punishment je tam, Seb medzi tým teda vychytaný na druhej strane, ten ale vezmere vyšeral arénu z position 5, pani Window, Yuragi dostáva teda náklad tiež, ale ešte bude mať loď, ešte bude mať X-ko, tam pripraví Krita na absolútnu vypínačku, BZM si možno ešte pôjde s tým Rolling Thunderom skúsiť niečo poriadne posetapovať, našiel tam ešte Nightfall.
Torrent tam bude pripravený tiež. Jerex tam čaká akorát s tým Cold Embraceom, ale do toho Firestormu to ani vedere nebude mať úplne takú veľkú efektivu, to a Nightfall. S tou jeho armletou akorát tíká, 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 pomaly umiera. Bizien bere ten kill a teraz tam zase chcel Arthur nabénuť. Tam je nájdený hlavne Amar. Počkať, no to je tento Jerexov move bol akorát veľce dobrý, ale ten Galeforce, Seb s tou Galeforceou ich všetkých odohnal preč, oni sú zdržaní ešte tým Pin of Melisom, no tej Winterkurzy tam nepríde absolútne žiadny follow-up a ďalší šeko. Oh, Seb, are you fucking kidding me? Arthur padá, keby to bolo malé, akurát kanadské hovno a nic kanadský žartík by som to nenazval tentokrát. Oh boy, na vyspu si tam samozrejme počkajú tiež. Jo, EG, pretože sa snaží aspoň niečo nájsť, niečo na random teraz dole videli. Myslím, že Taigiča teraz vedia, že možno skúsia aspoň tú position 5 windu vypnúť. Arena popnutá tiež, loďka tam prišla na pomoc. Zatiaľ cez ten windrun Seb ešte bude schopný chvíľku prežívať. A bet, nakoniec bude chce to BKB mlátiť, ale bohužiaľ Amarovi tam nedáva nikto žiadny damage. Ten má ešte satanek, už to tam hlavne Bizien pôjde celé pokontrolovať. Taigiča príde pripojiť tiež a myslím, že nádeje už končia. EG píšu GG, game is hard. Amar si teraz ale našiel arenku na dvoch. A Taigiš naskočí tiež, Sunstrike si to trafenie nebude, ten Galeforce. Ten teraz ich od toho odohnal, nakoniec Jerex padá. Amar musí povolať to BKB, ale Nightfall tam bude vedere úplne celú dobu vykontrolovať, nakoniec si ho hodiť aspoň to účko, ale ten target hlavný bude kryt. Ten si musí hodiť supernovu. A my na to ale Juragi ready s tým veľkým attack speedom. Arthur sa tiež snaží zázračne urobiť niečo veľké. Juragi tam na to padol spolu s Amarom a popravde sa niečo zázračne stalo. Bizjem ešte ale neskončil. Ten aj tak pôjde vymazať aspoň ten druhý kill. No, Arthur zatiaľ teda udržal ten jeho Aegis, dokonca sa vyhol aj tomu Sunstrikeu. Viziem sa mu rovno príde pozrieť na tvár a ale stihne popnúť ešte ten Invis. Galeforce sa ho tam síce vráti naspäť, ale ten damage od Arthura je tak nechutný, plus AP s double damageom. No to ešte možno PG, akž tak žúrajú. Juragi ale teraz prikáza na to druhé kolo, AP je tam vedere úplne celú dobu vykontrolovaný a už je tam Taiga. Black Hole na dvoch, dokonalosť do týmu OG, ale či to bude stačiť, to tá otázka. Supernova predsa len ešte odkryta to celé, možno hodí na druhú stranu. Arthur tam ešte predsa len bude mať ten druhý život, ten Aegis stihol využiť. Na mide si predsa len OG jednoducho pôjdu vezmene po tie vymazané Raxia, aké tam je akoby teoreticky na Nightfallový buyback. Ten akoby má aj draka, nájdený je tam Bizien, Amarov ale pôjde arénou pokryť. Tam za polku Bizien dostal, teraz si ale akurát odkráča, Nightfall tam ani nemá znova vision, takže Invis Bizienovi zachráni prdel. A tu je druhá Black Hole, tá bude posledná. A EG už podľa mňa pochopili, že týchto mladých chlapcov nemajú absolútne ako vyparišovať. Si nájsť niečo zaujímavé, Insane, ja tam ale nakoniec narazil do Jonáša. Zdaj ale využije rovno Black Hole, našiel tam Moona. Tentokrát damage bude do Saber, mal si to zapnuté ešte do BKB, nakoniec zase ho tam Braille zachránil tým healom. Saber ešte môže odkráčať preč, má tu mám jedno BKB, vedere využil boxy, tam bude akorát vedere teraz vykontrolovaný, ten Soulbind tam ale zdrží ešte Dubu spolu s tým Mádom. Teraz ale príde druhé kolo, Matumba Man, nestihol dať nič, zájem bude ukontrolovaný tiež a Moon sa len smeje. Tu ale vyzerá, že Liquidy to nenechajú absolútne zdarma. Raketka už tam prišla, aby to vezmere vyskautili. Dubu už tam stojí, aby ten smoke nebol tak efektívny. Dubu ho síce kľúci nájdu, a ten predsa len bude mať buyback jednoducho. Jo, Roshan má zatiaľ polku, Matumaman akurát dostane teda jednu casualnú Bloodthornu a Julusku, ktorá mu vypleská mamku. Mike musí ale defenzívne popovať BKB, nakonec tam dokonca prišla Arena. Len defenzívne a Saber si teraz na Insaneu naskočí velice rád, tá Iluska, ale ho tam pleská, Saber dostáva odjazdne tým Mádovej Ilusky, teraz absolútne mordy. Mike skáče ale s druhou arénou, Paralovi sa podarilo aspoň teda vyhodiť to svoje BKB, pekná telekineza od Moonmi, Endrabu tentokrát zachránila prdel boxy, skúša aspoň ďalší hookshot, ale tu prichádza Saber na druhé kolo. Matumaman už nemá nič, Butterfly mu nepomôže, už bude mŕtvy na 120 sekúnd, ale mám taký ten pocit, že tier 5 itemy už neuvidíme, tým TSM si ide v tej game one, možno po dokončení Mike sa to snaží ešte spomaliť ako len môže, ale vezmere tam žije len sám s Insaneom. Už si ho kľudce vykontrolujú v tých hexoch a mne príde nič a nemajú chudáci z týmu Liquid nádej, už tam prichádza GG call. E,
nech tam teraz pôjde trhať Vapool, ak niekoho nájdu. Zatiaľ tam ale Liquidy majú 5 celku, pekne nastolený Vision, pekný defenzívny blink od Mikio prišiel tiež, nájdený tam bude akurát Insane, ale Zai skáče dozadu. Vykontroloval hlavne veľmi dôležitého pána Moonmiendra, tam bude hlavne ale Team Adou damage, ten sa zbavil Mikio a teraz pôjde po Zaja. Team Adou ničí všetkých, ku ktorým sa vôbec priblíži a myslím, že na Team Ada žiadna odpoveď nebude. Saber tu ešte vedme kontroloval aj tú Spectru a tá tam bude opustená bez žiadnej šance. Ani Soul Rip tam nepomôže a tým Liquid si pravdepodobne pôjdu po nejakú tú 0-2 výhru. Na vrchu ale medy bude engagedutý práve Zai, tentokrát to BK prišlo včas, arena bude hodená tiež Overgrowth toho dubu, ale zdržal Saber, ktorá vedme medzi tým ešte vykontroluje, medzi tým ale napravo bude Mike zničený a tam TSM znova prídu po čistku. Living Armor už na ňom teda pripravený a Saber už ide pekne po nejaké veľké veci, už jebejti nejaký fight od Matze, udobu ten Aeon Disc, keby ho náhodou potreboval, ho tam môže jednoducho zložiť. Teraz ale prichádza už tá supernova, tým Liquid to snaží ešte uhrať štvorici, Insania bohužiaľ už padá spolu s Boxim, buybacky tam nie sú, Matumba Man sa teraz bude snažiť ešte uhrať zázrak, ale tým má doma ešte polku, Matumba Man, neba nádej na život, ešte ho tam Braille pôjde posnajpovať, vyhnať do báze. Ace môže followupovať, hlavne si tam boom našiel konečne tú pugničku a pôjde vypínať toto celé BKB. Dark Magov je síce tučný pán Kunka, dokonca to celé ešte ustal, celý Wukong Command, tam ale vyzerá, že ešte nebude končiť. Halberda to trochu spomalí, Pakáž sa ale pripája do toho fightu a Boomič predsa už svoje BK, bo využil pekný Glimmer, ho tam ale udrží. Arena od Ace sa prichystaná, Pakáž tiež má ale svoju prácu, prichystanú s klikaním na pravým na hrdinou. Nejaké tie BK-ba vymenené, Sacred ešte ale chce pokračovať, Ace nádherne zrušil ale ten Timberchain, Topu celú dobu, aj keď akoby už môže dávať iba Nightmare a pomáhať, teraz už musia rýchlo gladiátory utekať, čo im len nohy stačia, nemali damage na to, aby toho kuňku vôbec zabili, casual plate mail zafungoval absolútne dokonale, Boomič tu ale ešte minimálne teda Matthew ho vzadu našiel ako bonus. Im double damage by to mohlo byť zaujímavé, Celery si teda najadený, ale ten Glimmer by ho mohol ešte dostať z týchto šlamastých, well, nakoniec pôjde akurát teda porti. Gladiátori teraz ale možno budú chcieť engageovať sami, našli tam znova tú pugnu, Boomič tam rovno naskočí, šetrí zatiaľ ešte do BKB, dostal ale tým pádom Hex, možno sa z toho ale ani neprebere, pekná forska, pekný Glimmer, Boomič bude žiť, Diráčio tam háže ten veľký Wukong's Command, ale v tom nie je momentálne nikto, Diráčio musí z toho uskočiť preč, musí fightiť ďalej, tam je nájdený, ale veľce pekne Dark Mag. Go, hlavne vypnutý ešte k tomu Matthew Pakáž. Teraz ale už vás nemôže ísť mlátiť Diráčio. Her môže skúsiť s tým satanikom ešte ulive stylovať zázrak. Pakáž zatiaľ ale ten jednoznačný trade-off vyhráva. Hexa je tam a Team Thunder Awaken našli teraz ten svoj awakening. Našli ten svoj moment, kedy konečne zase to finále tempo možno zobrali na svoju stranu. Jo, a ďalci pôjdu kľúci, Diráčiovci po dve strany, Creepwave už im tam prišla, Matthew ale vyzerá, že bude chcieť ešte fajtiť rovno do Diráčia, tam ale Boomish našiel rovno dvojicu, Sacred sa snaží ale tú opičku zabiť, Diráčio stihol ale zabnúť vedere ten jeho satanáš, stihol zabnúť aj to BKB, aj Wukong Command, Matthew padá, to je ten jediný buyback, ale Ace, ten našiel za nulu, aj dole na 120, Gladiátori to nakoniec vládli, wow, po 46. minúte, comeback is real, oh my god. Boom! Boom, boom, boom! Teraz ale narazil do toho Four Man Smoke, Dark Mago naskočí akurát na Tofuo, NBC ešte chvíľku žiť, šipka tam ale bude letieť tiež a tá nakoniec trafí práve toho Marza, síce popol aspoň nejakú tú pipu, snaží sa byť aspoň trochu tenký, ale Boomič bohužiaľ nemá damage na to, aby sa toho Sporma vôbec bavil, už tam príde aj ten Silence práve z tej trepky do toho Jump a Boomič en sa z tohoto nezobudí. Celery tam teraz prichádza naspäť, skúsi tam ešte pomôcť, pak až si láňo naskočí, instantne ho vypne hneď po tom, čo tam príde. Boomič už bude teda ukontrolovaný akurát Fireblastom, ani neuskočí, OK, na chvíľku uskočil, ale bude mať Silence a mu ešte Pakáž pôjde pohantiť ďalej, medzi tým Diráčio musí utekať ďaleko, vezmene za svojou maminou, porty bude mať až za 23, aj keby chcel možno nejakým zázrakom toho Storma uhľadať, ten velice rád teraz ho sám nájde, už ho tam čaká Pakáž, Boomičovi sa podarilo teda odísť.
Ale diráči, on nepôjde nikde. Ale to je ten problém. Ona sa síce nemá ako vrátiť naspäť, ale vidíte, že tam Thunder Waken budú chcieť ešte fightiť 4. Tofu aj tak našli. Jeden support bude teda vypnutý. Boomit skúsil aspoň Matthewho naskočiť, ale ani to nestačí. Dark Mago bude mať ešte to BKB, otočí sa teraz play sile do diráčia. A malé gladiátory vezmere vedia, že tam nebude dlhú dobu na Templára. Znova ale ten epicenter od Sacredovo. Pána Senda, toto celé rozhodne. Aréne sú síce traja, ale tam nikto z nich ani damage nedostáva. Jediný damage tam rozdáva vedmere Celery s nejakým tým jedným Illuminatom. A ani tá Templára nechýba, tam ju ani nepotrebujú. A ešte stále neprichádza teda GG call, dokonca Boomage tam teraz ešte buybackol. Spolu s Kotlom a neviem teda čo gladiátori teraz tu za zaujímavý super outplay vymysleť. OK, to boli len buybacky na to, aby mohli napísať GG.